Haló, čaute. Nazdar. Všetci sme? Za Košice, hej. Hej. Dobre, tak asi začnem. Dobre. Čiže minule sme skončili na Annotate, myslím. Čiže klasické koty to nebudem asi rozoberať, ale aj o tých čiarach sme si pohovorili. Potom je tu to prekrytie, hej, ten field region. Možno, to by som možno spomenul len tak na okraj, že ak spravíte ten field region, tak táto čiara, alebo tá čiara proste bude taká, ako ju tu nakreslíš, hej, čiže ak si to nakreslíš v tomto štýle nejakom, tak ona aj tak bude. A ak ju nechceš, tak ju zmením na invisible. Hej, čiže ostane mi tu field region, ale táto horná čiara bude bez čiary. Horná hrana bude bez čiary. Toto je nič. Komponenty, to sú väčšinou také rôzne, jak by som to nazval, a neviem, či bloky, alebo proste veci, ktoré sa nedajú nejak ináč kategorizovať. Hej. Parkovacie miesta to môžu byť, potom tu sú to nejaké 2D hlúposti. A revízie, toto nás nezaujíma. To je taký, to je ten reviťacký, ako nejaká snaha o izoláciu, ako vo forme čiary. A nemyslím si, že to niekto používa, ale dá sa to, hej, nastavíš si tu. Ono to potom vyzerá dosť tak čudne, hlavne v tých zlomoch. Ale v rovných týchto sa to dá možno vyzerať lepšie, ako keď je to tu napríklad, hej. Že tu by sa to dalo tak natiahnuť. No ale je to zase, som zbytočnosť troška. Text, klasický text, to je asi každému jasné. Tam sme si na začiatku ukázali ten modelový text, čiže tento modelový text je vlastne 3D objekt. A tento obyčajný je proste text, ktorý sa viaže na tento pohľad. A potom, čo som si všimol, že niektorí neviete, respektíve možno viete, ale nepoužívate, tak na ten text sa dá prirobiť proste odkazová čiara. Hej. Viem si naklikať, koľko chcem. Viem si vybrať, odkiaľ pôjdu, viem si vybrať, odkiaľ, teda, či majú mať tú hlúposť. Potom sa to zarovnáva s tým textom, hej. Klasické formátovanie tejto hlúposti. O tom tagu, to sme sa bavili minule, hej, že keď dajú sa označiť napríklad, ako keby som chcel tagovať len niektoré podlahy, hej, ja neviem, tieto. Tieto dve, tak proste dám tak all a dám len selected. A vlastne, keby som vybral možno len prvé podľa, že by som si vyklikal tieto veci, ktoré chcem otagovať a dal by som mi, že tak all, tak otaguje len tie vybraté. Room tag, toto je jasné. Toto tiež nebudem asi veľmi, to sú tiež hlúposti. A symbol, to je podobne, čo som ukazoval ten komponent, ale je to v podstate také nejaký hlúpy tento, hej. Tak, možno nie je to tak úplne tak, ale možno by som to aj tak nazval, že to tak takisto sa dajú dať
tieto odkazy. A potom v nastaveniach si vieš vybrať, ako má vyzerať ten. Či to má byť šipka, či to nemá byť. Nemusí mať, môže byť len takto. Čiže to sú tie hlúpe v podstate taký. A ešte jednu vec. Neviem, či som to spomínal pri schodiskoch. A to je tá šipka. Neviem, či to tu mám niekde. Hej, táto šipka, to je vlastne stairpath. Ono tiež, keď tu to vidno, že myslím, že tu je, dokonca to je dokreslená, hej. Lebo keď by som nespravil takto, tak je tu malička. Keď som nespravil takto, to je zatiaľ potiaľ. Čiže niekedy je to proste lepšie dokresliť, no. Ručne. Dobre, ale aj to nás nezaujíma. Tu je terén, ale to by som možno spravil asi samostatne. Ak nie je to nič komplikované, ale asi nebudem to teraz premerať. Väčšinou sa to robí tak, že máme sketch alebo import. Import je z nejakého súboru, kde sú buď súradnice jednotlivých bodov alebo celé mračno bodov. A sketch, tak to sa klasicky kreslí. Nakreslí sa tento a potom sa mu dajú terén. A potom sa mu dajú pridávať alebo odoberať body, na ktoré sa dajú spraviť, teda ktorým sa dajú priradiť výšky. To je klasicky, niekedy to bolo v starých Revitoch. A súčasti k tomu parkovacia, tie posty tu sa nastavujú. Sa to nastavuje len data. Nepamätám sa presne, niekde sa dajú nastaviť. Neviem sa, či to nemám tečku. Tieto čiary, hej, že ako husto budú v takom rozložení. To je vidno. Collaborate. Táto časť je vlastne čisto o tom, ako keď sa pracuje viacerí na jednom modeli. Ale toto nemalo tiež úplne jasno. View. Šikovná vec tu hlavne keď sa začínajú robiť výkresy. Spravíš si, ja neviem, prvé podlažie a teraz ideš robiť druhé podlažie, ale toto už máš pekne nastavené, máš tu nastavené, ja neviem, koty, máš nastavené, čo sa ako má zobrazovať, čo sa nemá zobrazovať, výšky a tieto veci. Tak dáš si spraviť template z tohto view, hej. Ono ti to spraví template a potom bude samostatne na to jedno ešte. Budeme sa tomu samostatne venovať vlastne tým templateom, ale z toho view ti spraví template, ktorý môžeš potom aplikovať na ďalšie podrysy. Alebo na ďalšie views v podstate. Filtre, toto sú nič, toto bude samostatne, toto je nič. 3D view. To som si tiež všimol, že niektorí sa troška kostrbato buď pomocou tej kocky, alebo čiže držím koliesko, posúvam pohľad, držím koliesko shift, rotujem pohľad a keď si označím nejaký prvok alebo nejaký objekt, tak ten sa stane, a teda shift a koliesko, tak sa stane vlastne centrom mojej rotácie. Je to hlavne dobre, keď je nejaký väčší objekt, alebo keď je toho veľa. A keby som sa chcel teraz natočiť, hej, sem to, tak je to troška také
tak si proste označím si to okno a už si ho viem pekne okolo neho rotovať. A ešte jedna vec, čo som asi zabudol, že tiež som si všimol, že viacerí troška nepoužívate, a je tapko. Ako je to úplne základná vec, ktorá proste ktorú musíte vedieť, lebo to bez toho sa to nedá. Hej. Čiže tapkom si označujem veci, ktoré cyklujem teda medzi vecami, ktoré chcem označiť. Ale hneď prvé tapko, ako keď si neklikám na nič, len proste ukážem na tú čiaru. A hneď prvé tapko mi označí celý reťazec. A takisto to je so všetkými vecami. Hej. Tak ako teraz ukázal som na tú čiaru, tapkom klik a označí mi celý reťazec. Čiže a funguje to aj so stenami a funguje to s ostatnými vecami, ktoré sú v reťazci. Čiže tu napríklad ukážem na stenu a tapkom označí mi celé. Hej. Ukážem stenu, to je jedna stena, hej. Označí mi celú stenu. Veľmi to je užitočné hlavne v takých prípadoch, keď aj pri tých čiarach, ale aj pri tých stenách. Keď je napríklad obvodová stena, potrebuješ zmeniť celú stenu, hej, tak nebudeš klikať a držať a klikať po každej tej blbosti, ale keď je prepojená pekne, táto nie je zrovna, tak označí ti celý reťazec. A tu keď klikám, čiže tu mi už hodí na ten field region, ďalšie tapko je podlaha, ďalšie tapko je miestnosť, ďalšie tapko je čiara, ale toho field regionu. A naspäť sa vraciam k tej mojej pôvodnej čiare. Čiže je to aj napríklad jednoduché, pritom chcem vymazať celú tú blbosť. Tapko, delete. Čiže to bolo 3D. Toto nič. Tu je ten plan region, to myslím, že asi tiež poznáte. Ak chcem spraviť nejaký výsek, ktorý má iné výškové nastavenie ako celý výkres. Napríklad najčastejšie pri oknách vo veckách, kúpeľkách, ktoré majú vyšší parapet. Väčšinou režeme cez 1500-1600, teda 1,5 metra, 1,6 metra, ale tie okná môžu mať, neviem, 2 metre parapet, 1,80 m. Spravím si výsek, nastavím si tú rezovú rovinu, aby išla cez to okno. Potom dá sa napríklad, ja to zvyknem vypínať už cez tieto nastavenia. Zrovna to je tento, čiže plan region. To bude v tom druhom. Hej, vypnem si ho. Zmizne, ale ten výsek ostane. On proste, že by tam nebola tá čiara. A ešte jedna vec, tie plan regiony tiež nie sú veľmi najmudrejšie niekedy. A stáva sa napríklad pri schodoch, že ak to celé rameno nie je obsiahnuté v tom plan regione, tak ho nebude ho proste chytať a nebude ho zobrazovať tak, ako chceš. Čiže ak ti prvá vec, ak je tam ten plan region a nezobrazuje ti, ako chceš, tak prvá vec je, že si zistíš, či poposúvaš tie hrany a či až kým vlastne neobsiahne celé to schodisko. Napríklad. A druhá vec je, nesmú sa prekrývať, čiže nesmieš mať samozrejme 2:1. A myslím, že to je asi všetko k tomu. Čiže to je plan region. To klasicky asi
keď chceš spraviť obyčajný podorys. Môžeš samozrejme aj duplikovať, ale a potom podľa levelu. Myslím, že to je asi jasné všetkým. A legendy, to neviem, či to budeme rozoberať. Tie legendy sú akože primitívne. To je proste prázdny výkres, prázdne pole, kde sa dajú kresliť veci v 2D. A tabuľky neviem, či by nebolo tiež samostatne dobre spraviť. A tu hlavne ide o to pochopiť tie filtre a to triedenie. Čiže hlavne pri tých achtiackých veciach, tam je to troška komplikované, lebo miestnosti sa berú z tých pripojených revitov a tam potom tam to filtrovanie nefunguje úplne ideálne. Čiže sa tam cez rôzne parametre sa to tam obchádza a to asi, na to by som dal možno potom samostatne vzhľad. Na tabuľky sa dá takisto spraviť template. Keď je napríklad 15 podlaží, tak samozrejme nebudeš to vyklikávať pre každé podlaží zvlášť. Ale spraví sa template a ten už sa potom drobnosti sa tam už opravujú. A hlavne, a tiež dôležitá vec, tie tabuľky sú naviazané na stav. Čiže keď ideš, netreba zabudnúť na to. Shit, to je asi jasné, to sú klasické výkresy. User interface, dobre. Manage. No troška komplikovanejšia záložka. Ten úvod je v podstate o informáciách o projekte, hej, čiže u nás v našej, asi aj achťaci to majú, tak naša popisové pole berie veci z informácií o projektoch. Potom tu máme parametre, to bude solo a jednotky. Potom niekedy sa stáva, že achťaci to majú napríklad nastavené na nejaké zaokruhľovanie na 5 mm, tuším, alebo tak, a potom tam vznikajú troška, tých 5 mm si myslím, že je dosť. A možno na tom papieri to až tak nevidno, ale proste lietali im tam veci v tom modeli, pretože asi ja predpokladám, pretože to bolo nastavené na zaokruhľovanie na tých 5 a oni, keď si tam hodí kotu, tak proste vidí tam číslo na 5 mm a je spokojný, ale reálne to môže lietať pár milimetrov a potom to úplne nelicuje a blbo sa to kotuje, blbo sa licujú veci a tak. Čiže aby som, ako najlepšie je podľa mňa kresliť úplne presne a tu v tomto, na rozdiel od CADu, v tomto sa to dá pekne licovať všetko a nech to sedí, no. To nič. Additional settings, klasika, tiež sa asi môžete sa s tým stretnúť. Tu sa nastavujú čiary, hrúbka čiar sa nastavuje zvlášť, to potom ukážem. Ale je to ako keby jeden diel, čiže tenká čiara má jeden diel, hrubá čiara má 3 diely, najhrubšia má 5 napríklad. Plus farba a plus vzor. To sa nastavuje potom ďalej. Aj tu sú tie hrúbky, čo som spomínal, že jeden diel, 2, 3, 4, 5. Hej.
toľko to bude v 1:10, toľko toto je už prednastavené. A myslím, že najnižšie, nie som si istý, ale najmenšia je tá 1, vlastne 0,1 mm. A občas to je málo, respektíve sa tie čiary splývajú a preto sa napríklad na šrafy, ktoré majú byť úplne najtenšie, používa sivá farba, respektíve neviem, aká to je. Jozef? Mhm. A my máme nejaký štandard tých čiar, nejaký, že vieme si to načítať, alebo takto v rámci kancelárie? Ak ťaci majú svoje, tak tam robíš ich. A my máme tiež nejakú šablónu, ale štandardne to máme šablónu, ktorú by si mal, ale napríklad myslím, že aspoň ja keď robím, hej, keď som začínal ďalší projekt, čo sa vedel, že bude renovácia, tak som si zobral ten svoj posledný, ktorý som robil. Vymazal som si všetko, kde už to bolo nastavené a robil som to do toho. Hej. Ale je šablóna, v ktorej to je nastavené. Aj keď to sú také veci, no, vieš si to potom dodatočne nastaviť, ale toto by malo byť, myslím, že toto bolo robené v šablóne, čiže toto by malo byť tak. Ale hovorím, dá sa to upraviť, toto si vieš prepísať. Len potom pozor, lebo to sa, vidíš, tu sa to podľa mierky. A dá sa to aj načítať, že to máme niekde kvázi na disku, ako keby pevne zalohované? Kebyže náhodou sa niečo rozbije, že si to vieš kvázi donáhrať a ideš stále v tom nejakom štandarde. Ty vieš, počkaj, kde to je? Ako nemusíš to teraz hľadať, len či je niečo také a máme to kvázi uložené a vieme to stále nájsť, načítať a používať. Vieš otvoriť tú šablónu, len si nepamätám, počkaj, keď to otvorím. Vieš prebrať nastavenia z jedného Revitu do druhého. Potom neskôr by som sa k tomu dostal, ale cez tento Transfer Project Standards a tu si vieš prebrať rôzne veci, hej. Boli tam line weights, tu má, hej. Čiže toto by si prebral z toho nastaveného Revitu. Dobre, takže je vlastne taká možnosť, keď si urobíme nejakú kvázi šablónu, alebo by bola firemná, tak stále si vieme z nej načítať naše štandardy. OK. Vieš, cez túto vec sa dajú sa napríklad aj templatey a šablóny prebrať, len problém tam je ten, že on nevieš si vybrať, ktoré, ale zoberie tu všetky, hej, čiže ja keby som si dal nabrať, vieš, napríklad v tom achťackom Revite ich je tam 50, tak ti to tu nakopíruje tých 50 šablón, hej. A neviem, asi predpokladám, pri tých čiarach to tak nie je, lebo toto je stanovené, tak toto je akože napevno, len si prepisuješ tieto veci. Ale už keby si chcel prebrať aj celé komplet tie štýly, tak ja vám predpokladám, že by to duplikovalo. A respektíve pridalo by to všetky z toho Revitu sem. Mal by si tu milión proste tých, už teraz ich tu je dosť, čiže. Tu možno by som ešte spomenul, na takto pozerám. Tieto sú štandardné, čo majú tie väčšie, menšie znamienka, tak tie sú ako keby dané v Revite v každom. A myslím, že toto vlastne, tu sú prednastavené štandardné tiež veci, ktoré sa ako majú zobrazovať, čiže ja tu mám napríklad podlahy a obyčajné hrany sa budú zobrazovať takto, hej, že budú mať hrubá čiara bude 2 na 2 diely, 2 diely prerezaná bude na 1, bude to čierna a bude to plná. Tak je to štandardne a ty si to potom môžeš zmeniť cez ten override. Hej. To sú tie object styles. Toto som prešiel naspäť k tomu.
A tu ešte bola jedna vec. Halfton Underlay, to je, keď si pamätáš, ty si to mal, David, si to tam niekde klikal, že by sa to zobrazovalo ako Halfton Underlay. Ja som dával rovno na, na importy, v rámci importov a tam som si zvolil Revit Story a ten som preklikol Underlay, ale potom to robilo zmetky. Hej. A tu sa vlastne nastavuje to zobrazenie, že keď má mať 50, percentuálne, alebo ako sa má zobrazovať. Takže v tom si vlastne nastavím tú priehľadnosť, to Underlay, hej? Prehľadnosť neviem, nie som si istý, či som sa nazval prehľadnosť, ale možno silu, ako sa ti to tam bude zobrazovať, vieš. Ono to nebude úplne prehľadné, ale vieš si to tu. Nepoužívam to, čiže veľmi neviem, ale vieš si tú silu, ako keby toho zobrazenia nastaviť. Tu sú nastavenia kóda Somarin, to sú prednastavené veci. A toto tiež. Toto je samostatné, asi troška na dlhšie, budem sa tým teraz. Linky, tiež, čo robíte na acht veciach, tak to asi dobre poznáte. Reload, unload, keď ho treba znova načítať, tak reload from. To potom asi keď sa budeme baviť o acht veciach. Dôležité pri tomto možno len tento overlay a attachment. Overlay bude, ak by som si zobral tento Revit, ten kaktus, a pripojil ho niekde, a tento profesie je nastavený ako overlay, tak mi ho nebude zobrazovať v tom pripojenom. Ale keď si ho zmením na attachment a pripojím ho niekde, tak potom tam budem vidieť spolu s týmto aj tento. A relatívna cesta ostáva, toto je nič. Dobre, čiže to je asi táto, aj nič. No a modify, to je asi taký ten základ úplný všetkého. Tu si takisto viete vypnúť tento properties na boku, okrem myšky. Paste, no. To som si tiež všimol, že viacerí v tom nemáte úplne jasno. Skúsim to takto. Chcem si nakopírovať tento tag, klasický CTRL-C. A keďže je to tag, tak ktorý je naviazaný na túto podlahu, tak mám vysvietené možnosti, vlastne, čo s ním môžem robiť. Toto je klasicky, aj to pritom píše CTRL-V, čiže ja si ho dám CTRL-V a nakopírujem to, ak by som ho dal niekde mimo CTRL-C, CTRL-V, tak mi to už vyhodí, mi tam vyhadzuje chybu, hej. Lebo nemá hosta, čiže CTRL-V to nefunguje. CTRL-V by som v podstate minimálne úplne používal, možno pri veciach, keď čo ja viem, keď je nejaký, tieto tagy sú, myslím, nie, to je Voltag, keď je hlupý tag, proste, že tento napríklad text, chcem si skopírovať tento tag, lebo viem, že nie je naviazaný na nič, CTRL-V a položím si ho sem a idem robiť s ním ďalej. Potom selected levels, to sú už veci, ktoré sú naviazané na objekty. Čiže keď by som si chcel skopírovať túto stenu ďalej, hej, na vyššie podlažia, tak je proste najjednoduchšie spraviť zase CTRL-C. No, to platí aj keď sa kopírujú veci z jedného Revitu do druhého.
vibrácií level, dá sa, podržím si Ctrl-C, teda Ctrl, označím viac, koľko chcem. A zarovná mi to pekne na ten level. Väčšinou to vie chytať aj tú hornú hranu. Nie vždy, treba to potom skontrolovať, ale väčšinou ak je napríklad v tomto prípade, že viem, že to pôjde po ten ďalší level a je to len o jeden level vyššie, tak tam to bude fungovať a chytí to pekne o ten jeden level vyššie. Čiže to sa vlastne, to je asi najčastejšie používané, si myslím, keď sa kopírujú objekty, 3D veci teda. A potom tu máme Selected Views, to je vlastne to isté ako Ctrl+C, len možno troška chytrejšie. Čiže si dám zase Ctrl+C a tu si viem vybrať už, na ktorý tento si to chcem prilepiť naspäť. Ono to sa mi zdá, že teda určite to prilepí na to isté. Ja nie som si istý, či to prilepí na to isté miesto, ale minimálne to tiež používam, lebo možno koty by sa dali takto. Hej, koty by sa možno dali takto kopírovať, keď sme mali v tom BDNO veľa podlažín, ktoré boli rovnaké, ja neviem, od 5 po 13, po 12 boli rovnaké, čiže tak sa to dalo kopírovať. Aj keď hej, čiže vlastne to je, tieto dva sú rovnaké, len tento je na Selected Views, čiže vyberieš si, ktoré pohľady, tento je na tento view. Keď to dám na tento view, tak mi to hodí naspäť na to isté miesto. Tu keď to dám, tu to neviem dať, čiže musí to byť podorys. 2NP. Hej, čiže hodí mi to, nie, to bol SamePlace, čiže to je Current View. Čiže SamePlace a Current View je to isté, len tak, čiže Selected Views a Current View je to isté, len tu si vyberáš, ktoré chceš podľažia, tu ti to nakopíruje na aktívny. A SamePlace je to je tiež podobné tomu, ale napríklad s kotami to nefunguje. Že keby som si chcel, je to ako keby hlubší tento prípad, pretože on je viazaný, tá kota je viazaná na nejaký objekt, ale ten SamePlace s tým neráta. Čiže ak by som chcel kopírovať tieto koty, tak je to buď Current View alebo Selected Views, aby sa naviazali na tie konštrukcie. SamePlace, ja neviem, napríklad pri tomto by som to mohol použiť. SamePlace, hodí mi to na to. Niekedy ja som to niekedy používal napríklad na koordináciu vecí. Mal som tú šachtu, ktorú som vedel, že by mala ísť rovnako po celej výške, tak som si tu nakreslil nejakú plochu. Nakreslil som si tú plochu. Nejak som si ho označil, že som vedel, čo to je. A potom som si len Ctrl+C. A tu som dal na SamePlace a už som vedel, že proste je to na tom istom podlaží, v tejto istej polohe. Je to troška také jednoduchšie, ale dá sa aj tak. No. Na tú koordináciu je viacero vecí. Toto je asi taká najprimitívnejšia. Čiže to by boli tie paste. A match attributes, to je podobné ako v CAD, tiež to celkom často používam. Chcem zmeniť stenu, chcem jej dať rovnaké vlastnosti, jeden klik, druhý klik.
Zmení sa mi to na vlastnosti tej pôvodnej. Toto nič, toto je, myslím, že jasné, spájam veci. Ak ich chcem mať napríklad toto je inej výške. Ak sú, musia byť v rovnakej výške, aby tá čara tu proste, aby čara nezmizla, a teda zmizla. To je tiež, myslím, že asi jasné. A tieto veci asi nebudem preberať, to sú také niše, by som povedal, ktoré, ja neviem, rozdeliť fasádu, hej, alebo rozdeliť fasádu a pridať jej rôzne povrchy. Poprvé, vieš si to vygoogliť, keď to budeš potrebovať raz za dlhý čas. A ti to tu ukáže video, tuším. Alebo len, ukazuje ti to tam video. Proste napríklad toto je, že vieš si tu najprv si rozdeliš tú fasádu, to je klasicky, možno to ukážem. Klasicky sa dá kresliť asi označím tú fasádu a teraz sa na ňu dá klasicky kresliť, ako keby na tomto už je proste rozdelená. A teraz si vezmem nejaký iný materiál a to v tej ploche predám ten iný materiál. Som hovorím také nižšie veci. Takisto spájanie striech. Keď to budeš potrebovať, tak si to vygoogliš. Nech to nezdržiavame. Line dosť často používať. Jednoducho aj v 3D sa dajú pekne zarovnávať veci. Tapkom si vyklikám, ktorú chcem plochu. Zarovnám si ju s tým, čo potrebujem. Ja celkom rád používam to 3D, lebo vidíš tam reálne proste, ako sú veci. A vieš si to pekne zarovnať podľa tým lineom. A je to presné v podstate. Toto je jasné, toto nebudem použiť, toto je jasné. Ten split napríklad idem si praviť podlahu, ktorá je, povedzme, je celkom členitá, tak niekedy je proste jednoduchšie si to nakresliť takto, hej, a splitom si to rozdelím s krátkou, hej. Ten split je taký, dá sa split, celkom šikovná vec. Len treba si nájsť ten workflow. Ale odporúčam to používať. Trippingy, to je tiež celkom fajn. Napríklad v tých achťackých veciach. Ja by som tam všetko, najradšej všetko, keď je veľký projekt, tak všetko spolom prippingoval, hej. Lebo môže sa stať napríklad tu na konkrétne, myslím, že na 2 toho sú rozdelené tie steny a on niekedy ten Revit občas má tendenciu si spájať veci a rozpájať veci a posúvať, hej, čiže tu boli predtým dokreslené čiary, čiže vedel som, kde bola tá hranica, ale keď som tu prirobil tú stenu alebo tú priečku, tak ono mi automaticky spojilo už sa nepamätám, s touto alebo s touto a posunulo mi to proste posunulo mi tú hranicu tej steny. A to keď by som si to predtým pripol, tak to by nespravilo už, že nemusel. Tie hlavné prvky by som vždy pripínal, ktorým viem, že majú mať pevné miesto a nebude sa s ním hýbať, proste si ich pripnem. A aj keby chcel ten Revit ním pohnúť, tak myslím, že vyhodí upozornenie, že sa tým nedá pohnúť, pretože je pripnutý. Linework. Tiež nie všetci to asi využívate. Nie vždy je to rozumné,
ale napríklad, neviem, či tu mám pohľady. V tých pohľadoch je to proste niekedy jednoduchšie cez ten line work tú čiaru skryť, lebo môžu tam byť tak aj napríklad tu, keď je to viacero stavov, že sa prepájajú sa starý a nový stav a tie steny sú rôzne materiálovo a rôzne fázy. Tak nevždy je to, proste zabiješ čas s tým, že sa budeš snažiť prepojiť, aby tá čiara zmizla, tak proste jednoduchšie si ju zmeniť na neviditeľnú. A úplne už keď sa nedá, lebo niekedy sa to nedá prekryť, pretože tie hrany sa prekrývajú, čiže za ňou môže byť ďalšia hrana. Väčšinou sa to dá, ale sú prípady, kedy sa to nedá. A v tom je ešte úplne taká najhlubšia, to už fakt, keď už sa to úplne nedá, tak myslím, že v tejto šablóne je krycia tenka, čo je proste biela čiara, ktorú keď ja si nakreslím, tak zmení tú čiaru na bielu a tým pádom ju nebude na výkrese vidno. Dá sa to takto, cez ten line work, alebo potom sa to dá normálne kresliť cez detail line a to je krycia hruba. Viem si ju prekryť. No zrovna takto nie. Hej. Ale to je fakt ako... V prvom rade by som sa to snažil konštrukčne vyriešiť. Ak je to babračka, alebo ak to nejde, tak cez ten line work a ten úplný taký posledný prípad by bol cez to proste zakresliť. Line work, dobre. Toto je klasické. Niekedy napríklad... Môžem ti do toho skočiť? Môžeš. Minule som kreslil pomocou linework pohľady. Dával som spätne tú invisible line, ale nevšimol som si, omylom som klikal na okno. Neskôr som si všimol, že to okno už nemá svoje čiary a už sa to nedalo ako keby vrátiť späť. Dá sa to potom nejak spätne to okno dať do pôvodného stavu? Akože takto si spravil, hej? Áno. No malo by to ísť týmto vlastne, myslím, že to sú lines, hej, týmto istým princípom. Ale stala sa presne tá vec. Hej. No, malo by sa to dať, len nepamätám sa presne. Mal by to byť nejaký reset, ale... Nepamätám sa presne, kde to bolo, ale pozriem sa ti, napíšem ti potom. Nepamätám sa presne, kde to bolo. Ale malo by sa to dať aj resetovať. Som dal, že line work. Takto, asi sa mi zdá. Počkaj. Čiže dám si to ešte naraz napríklad na invisible. Klikni si na celé okno zmizlo. Keď dám na by kategórii, naspäť dám. Čiže hej. Čiže ako keby dáš si znova ten line work, ale dáš to prvé by kategórii. Super, ďakujem. Tak. A to je vlastne, keby si hoci čo chcel, tak to je, že zmeniť. Niekedy si klikneš aj na, oni sú tie čary, keď sa to snažíš skryť. Tak niektoré sa prikrývajú, niektoré sú jedna cez druhú a proste klikáš to, pomaly to reaguje, napríklad v tomto achte. Tam pár sekúnd trvá, kým chceš skryť nejakú čiaru v tom banano. A hlavne to bralo tam, kde sme mali niekde skryté kaslíky.
Hej, no ako hovorím, je to už taká posledná, no, keď už fakt sa to nedá konštrukčne, lebo ty si vieš, akože, no vieš, malo by sa to dať, mali by sa tie steny dať pekne pospájať, hej, bez toho, že by si musel, napríklad, keď dám toto a toto, hej, ešte mi to zmizlo. Čiže to by som robil, to je klasický cez join. Ale keď sa ti stretávajú dve podlažia a ako keby dve skupiny, tak sa to asi už nedá spraviť, nie? A v skupine by sa to malo dať. Medzi skupinami by sa to malo dať. Lebo určite som to robil v BDNO. Tam boli na fasádnom revite sú podlažia robené ako skupiny. Tvorím to. Váš. Hej, to sú robené ako skupiny a sú poprepájané. Vidíš? Môžem to ukázať takto, keď to dám unjoin. Vidíš? Dám naspäť join, aj keď sú to v dvoch rozličných skupinách, tak sa to prepojí. Dobre, čiže to bol ten modify. A tapko sme si ukázali. A mám tu ešte na dnes skratky. Nechám to, alebo idem ďalej. Už sme troška po časovom limite. Čiže, dobre, tak nikto nič, takže idem ďalej. Ešte si dajme tie skratky. Určite každému odporúčam, že by sa proste naučil tie skratky a robil s nimi. Neskutočne to zrýchluje všetko. A jedine, David si sa pýtal, že ako sa to naučíš, jedine sa to naučíš, takže ich tu budeš používať proste. A KS je keyboard shortcuts, alebo proste v options, user interface a keyboard shortcuts. Je ich tu milión. Aj, každú blbosť odporúčam vyhľadávať cez to. Ja mám nejaké vytipované v takom Worde, ale základné veci, stena, a potom, ja neviem, dvere, okno, miestnosť. To sú všetko intuitívne nazvané, hej, čiže stena je dvojité V A, hej. Dvere sú DR ako door, window je ako VN, dvojité V, window, room je RM. Takisto detail line, to často keď sa kreslia, alebo čo také ešte, line, move, copy, hej. To proste musíš sa prinútiť a musíš ich používať, tie skratky. Čo by som odporúčal, ale v Revite to funguje tak, že každá skratka je z dvoch písmen a nestlača sa enter ako v kete, hej, čiže VA je vol, stlačím len VA. Robím stenu. Čo by som odporúčal? Sú skratky, ktoré používaš najčastejšie, napríklad ten align, ktorý dosť často sa používa. Zmeniť si ho alebo pridať si ho na niečo jednoduché, napríklad hej. Copy, ja mám napríklad copy, mám CC, move, mám M. Proste v stotine stlačíš dvakrát a ideš ďalej. Čiže mám nejaké vytipované, ktoré vám dám, ale určite si nájdeš aj svoje. Ja nepoužívam na všetko skratky, nie na všetko som si zmenil, ale na tie základné, ako hovorím, ten move, a také, ktoré sú ďaleko od seba,
napríklad kota bola predtým DI, myslím, DI, ktoré je ďaleko pri sebe, tak si to zmeníš na DD. Hej, line dimension, zmením si to na DD, viem, že to používam proste 300 000 krát za deň. Tak ak namiesto toho, že by som musel tlačiť DI, tak som si to zmenil na DD a idem raz, dva. A takisto, nie všetkých, napríklad detail line je síce pomerne ďaleko, ale to zase nepoužívam až tak často, tak na to kašlem, to som si nechal. Ale dá sa to zmeniť, dá sa všetko zmeniť. Trim, takisto ten slice je SL, trim je TR. Niektoré sú intuitívne nazvané, niektoré sú síce tiež intuitívne nazvané, ale ako hovorím, sú ďaleko od seba. Čiže je lepšie zmeniť si ich na to DD, MU, alebo podobne, čo vám vyhovuje. A to už je potom tá muscle memory, už si to budeš pamätať, že podľa mňa rýchlo sa do toho dostanete. Len treba sa prinútiť. No. A jednu vec ešte, čo som chcel ukázať, myslím, že to tam nie je nastavené od znova, a to je hide in view. Nie, tak hide temporary. Hide element. Hide element a potom unhide. Čiže ak si chceš skryť proste niečo, hej, tak klasicky si to cez tú žiarovku si to skryješ, ale ono ti ju skryje, teda nie cez žiarovku, ale cez hide in view, skryješ si to, hej, nevidíš to. Lenže potom, keď si to chceš dať naspäť, musíš zase, tento zabera to kopu času, hlavne pri tých veľkých projektoch a chťackých, tak tam je desiatky sekúnd, kým sa to skryje, desiatky sekúnd, kým si to potom znova odkryješ si všetko, je tam v tom strašný chaos, tak dá sa. Celkom šikovná vec je dočasne skryť, to je ten, čo som ukazoval, ten hide in view. Ja len stlačím HH, ja to mám nastavené na HH a tu mi už naskočil temporary hide alebo isolate a môžem si pozrieť, čo je za tým, hej, chcem vidieť, čo je za tým ďalej, skryjem si to zase HH, skryjem si to, pozriem sa, čo je za tým. Chcem vedieť, ja neviem, pozerám sa na základy, chcem si skryť, ale nechcem to úplne skryť, lebo potom mi to treba napríklad, ja neviem, k týmto, k detailu pri sokli a k týmto hlúpostiam. Tak si to označím, stlačím si ho, skryjem si to, pozerám ďalej, chcem vidieť, čo je ďalej, skryjem si to. A potom je druhý koment, ktorý to vlastne vráti všetko vráti sa mi to naspäť. Nemusím si klikať na žiarovky, nemusím si klikať na vlastnosti, ja som naivný, rýchlo si to poskrývať, potom si to rýchlo všetko znova ukážem. Že to by malo byť ten hide in view. Hide element teda. A potom unhide. Hide, nie, tak HR. Tá druhá by mala byť hr, ale to rest. Ale to robím, si myslím, že je štandardne nastavené. A keď nie, tak mi napíšte, pošlem vám, nepamätám sa presne, ako sa to volá. Ale je to dobrá vec a funguje to aj vo všetkom, hej. Funguje to aj všade. Vidíš asi v tom temporary hide. A raz si to vrátim naspäť. Čiže
krátky, určite používať. Nastaviť si vlastné, ak chcete. Nemusíš, ale DI a DD je, si myslím, že dosť rozdiel hľadať na klávesnici. Čiže odporúčam si na tie hlavné nastaviť vlastné. Plus možno nájdeš niečo, čo nie je nastavené, tak nastav si to sám, na čo ti to pasuje. A ešte jedna vec, čo ma napadla. Viete si, dajú sa pekne tie okná rozdieľovať do dlaždic alebo do prstená pohľady. Môžeš to mať otvorené, môžeš mať dve veci, keď určite máte všetci veľké monitory, tak pekne sa dá plocha dá rozdeliť aj na, myslím, že aj na viacero. Dokonca na 3 a aj na proste x ďalších. A aj na rôzne projekty teda, hej. Môžeš to mať jeden ja neviem, BDNO ako peček, jeho model, vedľa máš svoj. A dá sa to takto rozdeliť. A túto kartu alebo záložku klikom stredného tlačítka zavrieš. Kolieska teda. Nemusíš klikať na X-ko. Dá sa kolieskom, ako na klasickom prehľadači. Koliesko tlačím. Zavriem. A ak chceš viacej otvoriť, označím si viacero naraz. Open. Ups. Držím Shift, toto asi poznáte, držím Shift, označím ich všetky medzi týmto. Open. Na začiatku vám bude vyhadzovať, či chceš označiť všetky, ale dá sa to zaškrtnúť, že nech otvorí všetky. A už mi otvoril všetky. Čiže myslím, že to je také gro. A na budúce by sme išli asi na templatey a filtre. Dobre. Asi všetko z mojej strany. Neviem, či má niekto niečo, otázku. Dobre, tak to asi rozpustíme. Neviem, kedy bude ďalšie, si Domino napíše a pozrieme sa na tie filtre a na templatey. To bude viac menej k tomu achťackému. Ale aj keď sú to veci, čo sa dajú používať aj mimo. Dobre. Tak ďakujem a uvidíme sa ďalej. Díky, čau. Čaute.